ozaj oziabak. Ale slnko ešte nevyšlo spoza kopca a už ideme. Čo nemáš? Chrániče. Nie, prilbu. Chrániš na hlavu. Á, to je hlúp. 8 z 10 razov, keď idem na bicykle, sa pre ňu otáčam. Hej no a? Ó, kamera! Nešťastný zemepán. Ty jak Peter bez prilby. Budem mať z hlavy zemiaka. Aha, top. To nehlásia stacionárny radar. Náhodručný. Zlé plánovanie zapričinilo, že teraz musíme vyklesať pár metrikov po asfalte. Tak frajeri, ale Plavky sú v aute. užijeme si to, keby sme boli na cestných. A mám tu asi dvoje. Už zabíjaš okuliare teraz na asfalt? Však mužky mi budú chodiť do oču. Aha. Mužky ešte spia. Aj ktoré? Kamera nevždy ostrý. Nie, preboha, riť. Oh. Teda tu riť. Teraz máš vlasy jak Fero. Sedem 14. Prvé kúpanie. Shiny Diamond. Jako? Shiny Diamond. V tomto odeve si ťa musím vziať. To je odiel. A dali som dobrý kermík. Nebolo. Načerol som si z toho gong. Moču do úst. Pekný je tu občerstvák. Choď chytiť podrom, Marťa. Ty si ako svedomie. Môžem za to žlté? Nie. Zase sú to bizony. Hej, ale chyťme to. Kamera vôbec neostrý. Podržím ti bicykel. A keď dostanem zastav srdca voláčo? Tak ti podržím zastav. To chvíľu trvá. Ježišmaria. Ja som videl kvapky potom, ako vyletel. A bol to počuť. Hej, to si ale. Akože prekvapí to. Asi teda potiaľ to kope. A do končatín. To je pravda. To je najlepšie investovaný deň. To je ako obľúbené miesto, tu sme spali už asi 10 krát. Tu? Na tejto luke tu chodí, veď nám výhľad na Sipno. Aha. Oh. Nie! Tvoj blato. To sme doma. Aha. Čakaj. To je krásne. Pozri. Hen tam je aký strašiak, ukáž, ja to nazumujem. To je... Pozri, aký škaredý strašiak tam dali. Teraz umieš mňa? Neviem zoomovať. OK. Dobre si škaredý. Ale dobre, dal si 3/4. Petý vírák. Opezný. Aké máš tepy? 180. Dobre. Wow, je zladený. Starý kerčis. Daj ten Matúšov zvuk. Twink.
Descending Hobart. Bez tej prilby to ani nemôžem nikam dať na svet. Ale viem, čo myslíš, proste vo veste iba lezie. Na kožených gatiach. On má kožené gate vždy. Tak to ide. Poď prvý. Kámo, nemám prilbu, nejde. A Hobo ide. Hobart. Tam je aj trail nejaký laký? Cestopis by sme mali. Ty s čím ťa tučí, pôjdeš tam. Čo? Joj. Tlačilo mi na rožen. Kaloška. Starboch. Áno, bol tam. Zábava. No vidíš. Nie. No jakže nie? Ideme. No, ideme ďalej. Jau! To čo? Ja som na tlmiči. Tada! Myslím si, že neexistuje krajšia cesta na tento daj. Nádhera. Päť hodín, 45 minút. Už rozníme. A to je, ideme dobre, či ani nie? Neviem, nerátal som nejaký. Alebo inak. Ďaleko prevyšujem.
To je naozaj ledovka. Hej. No, je to príjemno. Najkrajšie voda môže žiť. Ľudia sa otvorili oči, aj ústa. A začali byť drzí. Ale tak zdravo. Halo. Bovalo sa to tak. Tu je dneska zarúbané. Ale to bude nezaujímavé pre teba. A dal si to! Strely spôsobili damage. Brain damage. Sme iba my. Ňam. Aké veľké. Tie muchy by nás nemuseli satnúť. Hej, tu sme pod Višňou niekde. To čo bolo za? Som ledva zapálil. Ja si to? No bolo near death experience. To som ledva vyťahol z tej točky. A kurto tam! Idem zaniesť tú pravdu. Joj. Jebne ich, nej. Podľa mňa... Poďme sa kúpať. Nie je dôvod, nerobí iné. Sa začíname už špatne na tú nohu. Ako to zhrnúť? Proste my sme dali kus sveta. Pobrali sme Štiavnicu a okolie. Takže neviem, kde všade sme išli, k tomu sa ty vyjadri. A teraz sa ideme dokonať aspoň 3 benátmi. Rozumej 3 minimálne. Musíme to dať. Rangos. Jakub si verí. Neveriaci, Ty nie? Ty nedáš 3 benáty? Ty dáš 4? No 2. Ty dáš 4. A potom ďalšie 2. A ty dáš čo? ja dám to, čo mi zostane.
Takže pre zhrnutie druhá časť dňa. Presunuli sme sa na naše traily. Prvýkrát sme vyšlapali kopček. A ideme si dať Benát Express. Aj s novými miestami, čo postavil Pište. A potom chceme ešte aspoň dvakrát vyšlapať kopec. Pustojníka, ale prechávno dať. Dúfam, že to zvládneme, už máme dosť. Energie. A minimálne ešte dvakrát to dáme. Strich. Zlychol som si pod. Víš, čo vyzerá byť plný energie? S tým najviac spoteným tričkom a žmýkajúco príľbou. Tričko je presítené. Čoho? Pot. Vlastným kyselím. Mi sa páči to maďarenie. Obúkam ťa. Nie. Táto kamera ťa vie spraviť brutálne územ čistým. To len tá kamera. Aj mokré tričko moje robí, nie? Na domáckej pohode si idem dať Benát Express. S novým pištovým prídavkom. Domáca rožeň. Oh! Wow! To je strašne dobré. Kámo, už to vidím. Budeš mi kričať, že ľavá 3, práva 4, láže, šterk. Láže? Láže, to som počul v jednej hre. Wow! Pišta! Víš, to musí natočiť, že? To je to. Najvýznamnejší človek. To je tvorca trailu, aby všetci vedeli. Poď a duj ho! Dobre ho duje! Potom na ten plesniak. Satanov.
koláč. Napiekol som. Co ti pozlatilo? Som sa unavil. Jo. Aj, pojď, aj. Opa. Dobre. A ten dnešok. To je moc fajné. Vidno každý záhyb. Jak sa mu cecky teraz. Hej. V každej osi. Posledný trailik. Prežili. Ja idem. Ty to potrebuješ. Neviem, či sa nedoseriem. Jo, ideme. Už je tma. 20:35. Veľký ho zobralo. Tretíkrát. Má listy. A to je všetko, čo má. Nemá ani nádej.